Takže ahojte, moje meno je Dukli a vítam vás pri tomto videu, kde si ukážeme nejaké novinky zo sveta Fortniteu. Ako prvé sa vrhneme na to, že teda vieme si ešte do polnoci získať vlastne banner na náš Discord účet, ktorý je vlastne v spolupráci s Fortniteom. Nájdeme ho klasicky v questoch. Je to možno uplatniť už len do polnoci, čiže ak to nemáš, utekaj si to rýchlo claimnúť. Vlastne stlačíš accept quest, ako to vidíš pri Ark Riders, že to tu mám. No a ja to mám splnené, jediné čo stačí je 15 minút hrať Fortnite so zapnutým Discord klientom. Následne len claim reward, overíš, že si človek a tento banner môžeš teda používať. Čo si ukážeme ďalšie, tak je vlastne prvá novinka, ktorá nás čaká, ale nie tak skoro ešte. Vlastne čo nás čaká je návrat niektorých skinov z Battle Passu. Konkrétne sa jedná o Chapter 5 Season 4 skiny. Vlastne vysvetlíme si o chvíľku, prečo sa tieto skiny vrátia, ale teda myslím si, že niektoré z tých skinov určite budú stáť za to, budete si ich vedieť kúpiť klasicky v item shope. No a tu máme správu, ktorú Epic vlastne vydal cca nejaký rok a pol, rok a štvrť dozadu, kde sa vlastne píše o tom, že po novom skiny, ktoré sú v Battle Passe, budete môcť po 18 mesiacoch kúpiť v shope. Negarantujú, že v tom shope budú, ale teda, že tieto skiny majú Battle Pass exkluzivitu len na nejakých 18 mesiacov. A vlastne tieto Chapter 5 Season 4 skiny sú prvé, ktoré vlastne o túto exkluzivitu v Battle Passe prídu so skinmi, ktoré sú spätne pred tou Chapter 5 Season 4. Na ne to neplatí, ale teda platí to už na každý ďalší Battle Pass, čiže aj tieto Simpsons skiny, ktoré tu máme, budú za nejaký rok a pol možno v shope. Hej. Čiže tak. Ďalej, zajtra ráno, to znamená teda utorok 11. cca 10. nášho času, sa dočkáme nového updateu, kde by sa nám mali postupne odomknúť tieto odmeny, ako vidíte. No a vlastne questy na tohto Peelyho, Springfield Peely a nejaké ďalšie odmeny, plus ešte vlastne bonus rewards, nejaké extra 4. Po toho Evil Homera ste sa mohli dostať doteraz, teraz sa vlastne viete dostať, budete vedieť dostať na ďalšie 4 rewardy, ktoré teda by mohli byť 4 skiny. Nemáme to potvrdené, ale teda keď sa pozrieme na to, tak mohli by to byť nejaké skiny. No, čo si ukážeme ďalšie sú nejaké skiny, ktoré do Fortniteu aktuálne v novom update prídu. Konkrétne prvý, ktorý si ukážeme, samozrejme jedná sa o leak nepotvrdený, ale celkom reálny, je skin Lisa Simpson. Určite bude mať nejakého robota alebo niečo podobné, ako mal teda Bart, ktorého si môžeme ukázať tu na, pretože tieto skiny výškovo nezapadajú tieto postavičky do hry, to znamená, že teda musia mať nejakú alternatívnu verziu, kde by výškovo doladili zvyšok hry. A ďalší skin, ktorý by sme sa mali dočkať, je teda Vočko Sizlak, no a taktiež by sme sa mali dočkať auta Canyonero, ktorý viete, je to vlastne zo Simpsonovcov epizódka, ktorá teda vlastne kde Marge mala toto auto. Nejaké ďalšie novinky, ktoré nám do hry ešte prídu, tak budú nejaké ďalšie nové skiny, nové emoty, nové gem tracks, nové autá, taktiež nové kicks, aka tenisky, volajte už ako chcete. No a vlastne ďalšia vec, čo si ukážeme, je medzi tie nové skiny bude patriť aj Stranger Things spolupráca. Mali by sa vrátiť nejaké Stranger Things skiny, ktoré už v hre sú, plus nejaké nové. Tu si môžeme pozrieť trailer, teda s ktorým nás Fortnite natízoval. No a vlastne toto bol trailer, nič viac zatiaľ nemáme k tomu, ale teda ráno by sme sa mali dozvedieť viac, taktiež určite sa líknú nejaké veci, ktoré proste v hre budú, zo súborov, ako sa to vždy po update líkne.
No a teda ja ďakujem za to, že ste si toto videjko pozreli. Budem rád za like, subscribe a teda vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom novinkovom videu alebo pri nejakom gameplay. Čaute.